Vítam vás vo svete, kde vymazanie histórie prehľadača je automatickým priznaním viny. Vítam vás vo svete programovanie s jedným v podsvete Fullstack slovensky. Viackrát som povedal, že nemôžeme získať prístup k JavaScriptu na strane servera. To je samozrejme pravda, ale iba vtedy, keď našu aplikáciu dobre naprogramujeme. Tú aplikáciu, ktorú momentálne máme, tak o tejto to celkom neplatí. Ukážeme si prečo. Takže prejdem do prečinku plný zásobník, kde si otvorím Visual Studio Code a hneď si môžem ten server aj spustiť. Ale ešte skôr si pozrieme štruktúru našich súborov. Takže náš server má meno index.js. Súbory, ktoré môže vidieť klient, sú uložené v priečinku public a v priečinku view. Views, tam je uložené HTML a náš systém, náš server funguje tak, že keď klient vyžiada napríklad adresu index.html, tak náš server bude načítavať ten súbor, ale z iného umiestnenia. V prípade HTML z priečinku views, v prípade HTML, v prípade CSS, JavaScriptu a obrázkov z priečinku public. Tak vždy tam pridá buď dva priečinky k tej adrese, alebo iba jeden priečinok. No a predstavme si, že by sa niekto pokusil dostať k tomu indexu JS. Spustím si teda server. Prejdem na tú stránku localhost 3000. A dám tam adresu localhost 2.3000. Tak to neviem, či to bude fungovať. Musíme tam ešte pridať aj lomeno index.html. Tu je tá naša stránka a keby niekto chcel sa dostať k tomu našemu serverovému súboru, k tomu súboru index.js, tak by mohol skúsiť nasledovne. Ísť príčinok vyššie, to je dvojbodka, opäť ísť o priečinok vyššie, ďalšia dvojbodka a vyžiada si index.js. Približím tú adresu, tak mohol by skúsiť takéto niečo. Ten náš program pridá k tejto adrese ešte na začiatok public lomeno JS. No a tu vlastne vystúpime najskôr z priečinku JS, potom z priečinku public, ktoré sa vlastne dostaneme do koreňového adresára, kde sa nachádza náš serverový súbor index.js. Nie ten index.js, ktorý sa posiela klientovi, ktorý sa nachádza v priečinku public lomeno JS. Skúsme, čo sa stane, keď dám Enter. Vidíme, že prehliadač zmení tú adresu tak, že tam vynechá ten prechod do vyšších priečinkov. Tu nám to ešte ukazuje dokonca obsah toho súboru index.js. Vidíme, že tam nefunguje tá znaková sada, ale to nás nezaujíma, pretože tento text potom
očakávame v konzole. Takže takto to nefunguje. Čo keby sme to skúsili cez curl. Dám nový tab a dám curl a adresu localhost dvojbodka 3000 a skúsime sa vyšplhať hore. Najskôr opustíme priečinu JS, potom opustíme priečinok public, pretože očakávame, typujeme si, aká je štruktúra súborov na našom serveri. Môžeme najskôr skúšať iba jeden výstup, keď to nebude fungovať, potom dva výstupy. Keď nebude fungovať index, môžeme vyskúšať server.js. Tak uvidíme, čo sa stane teraz. A opäť sme sa dostali nie ku javascriptovému súboru, serverovému súboru, ale k tomu klientskému. Takže ani takto to nie je. Takže by sme sa mohli uspokojiť, že naozaj sa nedá dostať k tomu našmu serverovému indexu, ale curl má možnosť, že nastaviť cestu tak ako je. To znamená, nebude sa tam odstraňovať to použitie výstupu adresármi. Znova dám tú istú adresu. Localhost 2.3000 výstup o jeden adresár, výstup o druhý adresár a mám záujem o index.js. A zrazu vidíme, že som získal prístup k serverovému indexu. Mohli by tu byť uložené nejaké heslá a takto by som ich pekne získal. Tak ako zabrániť tomu, aby týmto spôsobom sa niekto dostal na náš serverový súbor? Môžeme použiť metódu normalizuj pre modul pad. Ale najskôr si ukážeme, že ako sa to tam vlastne ten útočník dostal na ten náš server, na tento súbor index. A nie na ten index, čo je tu. Vidíme, že ak sa chceme dostať preč z tohoto priečinku, tak najskôr vystúpime z priečinku JS. To je tá prvá dôberka. Sme v priečinku public. Potom vystúpime z priečinku public a sme už tu. A tedy máme index.js. Môžeme si zobraziť najskôr URL žiadosti do konzoly. Takže URL. Najskôr to dáme len takto. Môžeme to uložiť. Už vieme, že musíme zastaviť server. Server beží tu. CTRL-C, šípka hore, server znovu beží. A najskôr skúsime tú žiadosť bez toho príznaku, bez tej vlajky, bez toho flagu. Cesta ako je. Takže dáme toto normálne. Dáme Enter. A pozrieme si tu do konzoly. A máme tu chybu, lebo som tam z nejakého zvláštneho dôvodu nedal bodku. Dobre, uložím to. Musím to znovu spustiť. Takže vymažem si konzolu, spustím server a ešte raz dám tú istú adresu. Vidím, že sa mi vrátil v tomto prípade ten klientský index. A keď si pozriem tu, tak cesta je
lomitko index.js. Nie je tu ani stopy po tých dvoch bodkách. Potom stúpaní priečinkmi. Dáme inú žiadosť. Tento raz dáme žiadosť s tým príznakom. Cesta ako je. Kde to mám? Toto. Vidíme, že sme získali serverový súbor a vidíme, že teraz sa to stúpanie neodstránilo. Ako sa odstraňuje napríklad aj pri hľadači Google Chrome. Tak vrátime sa do Visual Studio Code a dáme si vytlačiť ešte aj cestu, že vlastne aký súbor sa teraz načítava. Takže tu dáme na úvod vytlač do konzoly, dám si pozor na bodku, cesta. A môžem to nejak tak, netreba tam popisiť, že čo je čo, nie je tam toho tak veľa. Takže zastavíme server, spustíme ho znovu. Najskôr všetko vymažem, skúsim to znova klasicky, pozrieme si na server. Tie dvojbodky, to vstúpanie bolo odstranené a pridá sa tam na úvod tej cesty priečinok public, priečinok JS. Presne to, čo chceme. Lenže teraz použijeme tento curl s týmto flagom, s touto vlajkou, s týmto nastavením. Toto nastavenie zabezpečí to, že nič sa z tej adresy neodstraňuje. Vidíme, že máme opäť serverový súbor a tu vidíme, že sa hľadá pri tom čítaní toho súboru pomocou fs read file tento súbor. Takže najskôr sa ide do priečinku public, to sme aj chceli, do priečinku js, to sme aj chceli, ale teraz sa začneme vrátať späť. Už sme priečinku v public, vystupujeme z priečinku public, ktoré sme sa dostali do koreňového adresára. No a ako teda zabrániť, aby sa v adrese objavilo toto? To traverzovanie priečinkmi. Môžeme využiť metódu, ktorú získame z toho modulu cesta a táto metóda nám odstráni z tej adresy tie dvojbodky, to stúpanie. Môžeme tu dať hneď tu môžeme si zmeniť to URL na cesta a metóda normalizuj. Táto funkcia normalizuje reťazcovú cestu, takže dá pred tej cesty dve bodky, čo je prechod do vyššieho priečinku, do nadradeného priečinku a bodku. Bodka to je aktuálny priečinok. A nahrazuje aj viacnásobné lomitka. Takže metóda teda normalizuj. A čo ideme normalizovať? To pôvodné URL. A opäť si môžeme vytlačiť tú znormalizovanú cestu. Takže opäť dáme do konzoly konzola log a znormalizovaná cesta URL. Uložím to, reštartujem server, najskôr to všetko vymažem, spustím server, vymažem aj toto.
a idem hneď na ten riadok kódu, ktorý fungoval doteraz, ale už prestal fungovať. Máme späť klientský index.js. A prečo? Keď si pozrieme na to, čo sme pomocou príkazu plus žiadali, je to presne to, čo sme zákerne chceli, lenže prichádza metóda normalizuj, ktorá nám odstráni tie dvojbodky. Tá metóda normalizuj funguje tak, že si povie, že chcem súbor index.js, ale na čo budem stúpať dvakrát nahor, keď môžem ísť priamo do indexu JS. Tak toto vyhodí. Akože cesta je tá istá, ako má byť. Chceme získať z toho koreňového priečinku ten serverový index.js, ale vynecháte z tej cesty tie zbytočnosti. No a potom ten náš program serverový k tejto ceste pridá toto. A tak sme zabránili zákerakový prístup k našemu serverovému indexu. Môžem to ukončiť. Majte sa.